Pavlina na to mese je kost. Kost? To je... Hito! Ježiš. Boj! Ti koko što sam se zlakovao ja. Si normalna? Ja to ne budem hitać. Ale budeš. No ne. Tak potom môžeme ísť domo, ako čo? Ja nebudem chytať meso. V tom moment ma to prestalo baviť. No moment, zastavme to. Prosím vás, zastavme to. Prosím. Je to nechutné. Čas beží, Vilo, 17.20. Je to nechutné. Nie, ja sa zoberem, idem preč. Prosím, zastavte to. Jak som mal začať s ňou variť, keď nechytí meso? Však to je základ toho. Tak zavolám špecialistu. Táto reakcia, ako on zareagoval, ani to tak nemuselo byť, lebo moc to precítil. Ty